V šiestom kole turnaja kandidátov si Vidit pripisuje cenné, veľmi cenné víťazstvo a pomerne k nemu prišiel veľmi jednoducho zásadnou chybou Aliezu v otvorení. Poďme sa pozrieť na to, čo sa stalo. Čauky mňauky z Eva z Myšík a toto je šieste kolo. Ja iba ešte preskočím na tabulku, kde práve aj touto výhrou vlastne Vidit sa konečne dostal do takej skupinky, že trojbodových a stále turnaj vedie Jan Nepomniachtchi, hneď za ním je teda s rovnakým počtom bodov Gukeš a iba o pol bodíka vlastne za nimi zaostáva, stále je nadostrel Fabiano Caruana. No ale my teraz poďme na partiu takto, Vidit Firouža, priatelia. Pozrite sa, čo sa stalo. E4, C5, veľmi zásadná chyba v otvorení a keď ste to aj sledovali, ja som to teda pozeral na 6.24, mám veľmi rád komentátora Petra Léka, ktorý bol tiež až udivený, že čo sa ako keby stalo, pretože, teraz všímajte si tento ťah, toto je sicilská obrana a sme vlastne tuto v takom ťahu, že dáma na B6, čo je veľmi častý nejaký motív práve v týchto štruktúrach, ale prišlo jazdec na B3, on teda s tým jazdcom ustupuje, aby si chytil aj pešiaka na B2 a mohol vlastne vyvinúť niekedy strelca, E6, strelec F4 a teraz až tak nepochopiteľne, že dáma na D8, ale akože povedzme, že nič sa nedieje, dáma D2, A6, bielý plánuje teda veľkú rošádu, A3, B5, on teda sa už chystá, že keď spraví bielý tú veľkú rošádu, tak vlastne aby tu mal našlapnutých tých pešiakov. Strelec na E2, strelec na B7, rošáda veľká a opäť dáma na B6. To znamená, sme v otvorení, sme v 12. ťahu a ten čierny spravil 1, 2, 3, 4 ťahy vlastne s tou dámou hore dole. Čo teda na tomto leveli a na tejto úrovni je až také, že málo prepačiteľné. Pokiaľ aj vy idete na nejaký turnaj alebo trénujete otvorenia, opakované ťahy s figurami určite nepatria do nejakého ako keby repertoára. Určite bolo možno lepšie zvážiť nejaké své 7 ošádu alebo minimálne ako keby dokončiť ten vývin a miesto toho si odpustiť vlastne tieto ťahy hore dole s tou dámou. Ale to najhoršie sa stalo práve teraz. A ešte, aby som nezabudol, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, pretože sa veľmi poteším a vy budete mať veľký a sladký a bohatý život. Takže, poďme na to. No a po dáma B6, teraz ten bielý teda zahral, že G4, čo je taký ako keby typický tiež nejaký útočný ťah s plánom G5 a tak ďalej po strelec E7 a malé ošada, aby zase ten bielý bol nachystaný na útok na kráľovskom krídle a už som natočil na to aj zo pár videí. V podstate bielemu visí pešiak na F2 a tento pešiak je vyslovene taký, že otrávený pešiak alebo poisoned pawn po anglicky a Firouža ho proste jednoducho zobral. No a teraz on tam sedel jak taký ovadnutý tulipán niekedy v septembri. Ten Leko, normálne on na to pozeral a nechápal, že čo sa to deje na tomto leveli. Vidit vlastne už iba počítal, že toto je akože neexistuje, aby toto bolo dobré. Už v tejto chvíli má bielý výhodu plus 3,6, len tak pre zaujímavosť, čo hlási engine. A Vidit to v tejto chvíli hneď ako keby premenil tú výhodu a v podstate partiu vyhral. Ale teda aj tí komentátori pozerali na to, že jednak sa prajú tomu Viditovi, že vyhrá partiu. A na druhej strane im bolo strašne ľúto toho Firoužu, že takéto ako keby zásadné chyby na tomto leveli jednoducho vidíme od neho. Prišlo E5, Vidit to akože našiel veľmi prijazné. A tu teda sa pýtate, že čo je vlastne ako keby ten zámysel, alebo že čo sa ako keby deje, veď to E5 je napadnuté aj pešiakom a jazdcom. No, prúser je v tom ten, že vlastne celé sa to hrá na toho slabého čierneho kráľa práve na E8, kde môžu hroziť vlastne prípadne maty na D7 a tu je vlastne tu ako keby tomu čiernemu chýba jeden ťah, že mať zahraté nejaké svoje 7
aby mohol v prípadnú dobu spraviť či už malú rošadu, alebo ustúpiť k Alfa 8 a podobne. Ale nemá to. On teda zahral jazdec na D7, ale ukážme si akože nejaký kooperatívny variant, že ak by to zobral jazdcom, napríklad, tak príde z LSK a D5, šach a vlastne máme taký, že odťažné napadnutie dámy. Takže čierny hneď stráca dámu, ak to vezme jazdcom. OK. Ak to vezme pešiakom, tak teraz tu má taký veľmi, veľmi nepríjemný ťah, že strelec E3 napadne tú dámu, on sa vlastne vráti s tým strelcom a tá dáma je tu zrazu úplne ako keby opustená a taká zaseknutá, má v podstate iba dve polička. G2, H4, napríklad skúsim ísť na H4, strelec na G5, môže sa povedzme skúsiť vrátiť, veža H na F1, hop, takto, áno. A teraz v podstate, že čo má robiť, lebo on keď odíde s tou dámou, zase skúsme nejaký, že by sme tak prirodzene ustúpili povedzme na B6. Tak jednoducho vezmem SF6 a tu je tá pointa, že on to nemôže brať, lebo ak to vezme, tak jednoducho prichádza to, čo sme spomínali, že dáma na D7 je mat, pretože ten jazdec F6 vlastne kryl to pole, takže on ako keby vynútene prichádza o nejakú figuru. No a to je proste prúse. Takže Fiov, že tuto akože dosť rozmýšľal, zahral teraz jazdec na D7, ale tá pozícia tiež úplne kolabuje, lebo on vezme pešiaka na D6, čím teda inak bráni vlastne vývinu toho čiernopolného strelca. Stále teda je prúse ten jeho král, stále je prúse tá vlastne ako keby dáma. No a partia ešte pokračovala akože veľmi vtipne, že dáma išla naspäť na B6, tu sme ju tu videli v tejto partii, trikrát hádam, strelec E3, napadol, dáma D8, takže on teda zaradil, že doslova spiatočku pre tú dámu, išiel dáma na D8, obraňoval toho kráľa, veža H na F1, ale vidíte sami, že v podstate čisto materiálne, ja to teraz veľmi rýchlo spočítam, áno, nemá nikto o nič viacej, ale pozícia za čierneho je úplne akože pred kolapsom, a to práve vďaka tomuto pešiakovi, vďaka tomu, že ten čierny vlastne nevie ako keby dokončiť vývin a ten biely si tu doslova robí, že čo chce. Jazdec C na E5, dáma D4, veža C8, dáma A7, strelec C6, ja to ešte takto prekliknem, lebo dostaneme sa vlastne do tej záverečnej fázy, kde on vlastne tú výhodu ako keby pretavil. Zobral na A7, veža A8, strelec A7, inak toto je tiež taký akože tu vydral strašne, strašne konfidentne alebo sebavedomo, že takýto ťah zahrať to chce akože, že aj nielen odvahu, ale vlastne aj si ako keby veľmi, veľmi veriť a on teda to úplne, úplne ukázal a ten Fiov, že vlastne tam fakt sedel tak, jak no proste zmoknutý piatak po písomke. G6, SB5, on proste bere tých pešiakov, ide to vymieňať, strelec H6, šach ustúpil to, akože nič sa nedieje, strelec krát B5, jazdec krát B5, malé ošáda, teraz akože Fiovža sa konečne mu podarila vlastne spraviť tá ošáda, takže toho kráľa dostal z toho priamého ako keby nebezpečia, no ale už v tejto chvíli vlastne biely má o dvoch pešiakov viacej a už je to iba ako keby pre týchto super top veľmajstrov, je to iba technika, tak ešte poďme na to. Jazdec C7, jazdec krát G4, zobral na A8, dáma krát A8, dáma E2, dáma krát A7, dáma krát G4, teda vlastne vymenil jednu figuru za druhú. Prišlo SG7, no a tu ide teraz o to, že vlastne biely sa bude snažiť pretlačiť toho D6 pešiaka. Jazdec na D7 stojí veľmi dobre, lebo ho blokuje a keďže tam stojí veľmi dobre, tak biely sa ho bude snažiť jednoducho ťaľ dostať. Dáma na C4, dáma B7, dáma C7, vidíte, že hneď ako keby ide na výmeny, na nič to nehrá, na nejakú, akože nazveme to, že krásu, jednoducho ten výdyt ide jednoducho úplne chladnokrvne po tom víťazstve. Dáma B5, veža F4, dáma E2, ešte teda napadol, bacha na to, veža D2, veľmi jednoducho, tá veža je krytá, zároveň aj s tempom, napadla dámu. Tu už tá partia vlastne kolabuje, lebo je napadnutá aj dáma, je napadnutý aj jazdec, on ešte zahral dáma na E5, pozor, lebo hrozí teda mat, toto je taká batéria, takže to nemôžeme hneď len tak ako keby zobrať toho jazdca. On zahral veža
FD4, aby tú diagonálu vlastne ako keby zablokoval a jazdec na F6. Jazdca sme odtiaľ ako keby úspešne vyhnali, tomu pešiakovi vlastne nič nestojí v ceste, ale ešte teda sa snaží zjednodušiť tú hru a ísť na výmenu dám. Jazdec na D5, dáma A2, dáma F6, C3 si to ako keby poistil, LS na H6, no a teraz úplne jednoducho veža a D5. Proste vezme to, on ako keby aj odovzdá naspäť tú kvalitu, ale všetko sa hrá na tohto pešiaka a toto je čisto ako keby už taká technická vec. On to zobral pešiakom, je napadnutá ešte tá veža, veža a D5, strelec na F4, D7, no a po veža na D8 a jazdec na D4 sa ten Firouz a ten čierny vzdal, pretože jednoducho hrozí jazdec na C6 s napadnutím a vyhnaním tej veži. On s tým nemá vlastne ako keby čo robiť, nemá tu ani nejaký šach, nemá tu nič a úplne ako keby, ja neviem, zahráme napríklad strelec krát H2, taký kooperatívny variant, jazdec na C6, strelec na C7, vezme. Teraz vlastne máme kvalitu, máme tu toho silného pešiaka. Teraz veľmi jednoducho môže zahrať aj napríklad veža na E5 s plánom vlastne takýto šach dať, napadnúť toho strelca, alebo potom prípadne dáma na C8 a ten pešiak je že úplne, úplne nezastaviteľný. Čierny nemá doslova, že ani šach ako dať tomu bielému kráľovi a partia je úplne koniec. Takže on po veža na D8, jazdec na D4, ten Firouz sa vzdal. Akože z tak tragickej pozície, keď sa vrátime naspäť, ako sa stala túto, že áno, dáma krát F2 a E5, čo sme v 14. ťahu, tak akože ten Firouz tam ešte vysedel ďalších v podstate 24 ťahov, ale teda už to bolo pre neho doslova, že iba trápenie a Vidic si toto vyslovene užíval. Priatelia, toto bola jedna z partií 6. kola, kde teda Vidic prišiel, nechcem povedať, že ľahko k bodu, ale teda Firouz hral veľmi ľahko vážne, tak by som to asi povedal. A Vidic to úplne chladnokrvne využil, ani sa, nechcem povedať, že pritom nezapotil, ale si to vyslovene užíval. Dostal sa určite s týmto psychicky na takú ako keby tú víťaznú vlnu. Uvidíme, ako to bude, ako zúžitkuje možno takéto víťazstvo v 7. kole. Vy nezabudnite dať odber, vidíme sa pri ďalšom videu. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.